Je pondelok 22. jún, vítajte pri televíznych správach. Včera sa v Srbsku konali parlamentné voľby na troch úrovniach, republikovej, pokrajinskej a lokálnej. Podľa doterajšieho sčítania sú spracované údaje zo 70% volebných miestností v Srbsku. Celková účasť vo voľbách v Srbsku bola 50,32%. Podľa predbežných výsledkov v republikových voľbách SNS získala 61,59% hlasov, čo im zabezpečilo v parlamente 191 poslaneckých kresiel. SPSJ získali 10,37% a budú mať v parlamente 32 svojich poslancov. Listina Alexandra Šapiča získala 3,64% hlasov, na základe čoho budú mať 11 poslancov v parlamente. Ďalej sa do parlamentu dostali aj listiny národnostných menšín, Zväz vojvodinských Maďarov 10 poslancov a po dvoch poslancov budú mať strany Muamera Zukorliča, SDA Sandžaka a Albánska demokratická alternatíva. Hovorili sme o predbežných výsledkoch. Lehota na zverejnenie oficiálnych konečných republikových výsledkov je 96 hodín, čiže najneskôr do štvrtka. Republiková volebná komisia bude následne deliť poslanecké mandáty najneskôr do 10 dní od zverejnenia konečných výsledkov. Mandáty poslancov sa majú verifikovať na prvej schôdzi zhromaždenia najneskôr do 30 dní po vyhlásení konečných volebných výsledkov. Potvrdenie mandátov aspoň 2/3 poslancov sa môže konštituovať nové zloženie zhromaždenia Srbska. Lehota na zostavenie novej vlády je 90 dní po konštituovaní parlamentu. Čo sa týka pokrajinských volieb, podľa slov predsedu pokrajinskej vlády Igora Miroviča, na pokrajinských voľbách podľa údajov zo 73% spracovaných volebných miestností SNS dostalo najviac hlasov 58,4%, na druhom mieste je Socialistická strana Srbska s 10,3% hlasov, Zväz vojvodinských Maďarov 9,4%, ďalej Hnutie obnovy kráľovstva Srbska necelé 4%, rovnako necelé 4% aj Hnutie Metla 2020, Srbská radikálna strana získala podporu vyše 3% oprávnených voličov. Podľa Mirovičových slov SNS v budúcom zložení pokrajinského zhromaždenia bude mať 76 mandátov. V lokálnych voľbách najviac hlasov do zhromaždenia obce Stará Pazova dostala koalícia okolo listiny Alexander Vučič pre naše deti, takmer 17,5 tisíc hlasov, čo je necelých 60%, a bude mať najmenej 37 z 53 výborníckych miest, a to sú 2/3. Na druhom mieste je listina Ivica Dačič SSS Jednotné Srbsko Dragan Markovič Palma s vyše 2600 hlasmi, to je 9%, a budú mať 5 mandátov. Skupina Voľba pre našu obec Milan Turaňanin získala vyše 1900 hlasov, teda viac ako 6%, takže bude mať 4 výborníkov. Skupina občanov Hnutie pre obec Nová Pazova Anna Pejovičová Stankovičová bude mať 3 výborníkov, lebo získali vyše 1500 hlasov, čo je viac ako 5%. Cenzus prekročili aj Zelená strana Dušan Kandič s vyše 1300 hlasov, čo je viac ako 4%, a bude mať 2 výborníkov. Rovnako aj skupina občanov Podunajsko s viac ako 900 hlasov, čo je trochu menej od 3%. Ostatné listiny sú pod cenzusom a nebudú mať predstaviteľov v lokálnom parlamente. Volieb sa v obci Stará Pazova zúčastnilo 53% voličov z celkového počtu 55 378, čiže svoje hlasovacie právo využilo viac ako 29 tisíc voličov zo staropazovskej obce. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák pricestoval dnes po obede do Belehradu, kde má naplánované stretnutie s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom vo Vile Mir. Že prichádza len deň po voľbách, to je znakom, že predstavitelia v Bruseli sú netrpezliví a chcú, aby sa dialog z mŕtvého bodu čo najskôr posunul a aby sa dosiahol taký výsledok, s ktorým by bola Európska únia spokojná. Lajčák minulý týždeň pobudol 3 dni v Prištine, kde viedol rozhovory s predstaviteľmi Kosova a lídrami viacerých strán a odchádzal s presvedčením, že na kosovskej strane vytvoril podmienky pre dialog. Dnes na stretnutí v Belehrade by sa mal dohodnúť už aj presný dátum, kedy sa začne s pokračovaním konštruktívneho dialogu medzi Belehradom a Prištinou.
Podľa najnovších údajov o koronavíruse za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 5438 občanov, z nich 96 mali pozitívne výsledky. Epidemiolog a člen krízového štábu Predrag Kon upozorňuje na opätovne hroziacu epidemiologickú situáciu predovšetkým v Belehrade. Na spoločenských sieťach Kon varuje, že existuje možnosť znovu rozšírenia nákazy po celom Srbsku. V júli sa študenti z Belehradu vrátia do svojich domovov, čo podľa jeho názoru môže spôsobiť novú vlnu koronavírusu. Kon vyhlásil, že k zhoršeniu situácie došlo po 5. júni, keď sa začali uvoľňovať bezpečnostné opatrenia, ktoré neskôr boli takmer úplne zrušené. Podľa najnovších údajov Sriemsko-Mitrovskej pobočky Národnej služby zamestnávania v Srieme je momentálne bez práce takmer 13 500 nezamestnaných, z ktorých vyše 7 000 sú ženy. S ohľadom na rovnaký čas pred rokom teraz je nezamestnanosť o 10% nižšia než v lani. Medzi nezamestnanými je najviac osôb vo veku 55 až 59 rokov a tých, ktorí majú najnižší stupeň odborného vzdelania. Evidovaní najdlhšie na prácu čakajú 1 až 2 roky. V Srieme je najviac nezamestnaných v Sriemskej Mitrovi okolo 3400, najmenej ich je v Pečinciach okolo 700. V Starej Pazove je evidovaných 1500 nezamestnaných občanov. Agát a lipa to sú momentálne dve hlavné paše pre včely, ale včelári nie sú spokojní. Agátovho medu bude tohto roku veľmi málo, ale napriek tomu zisk by mal byť očosi lepší než v lani. Pazovskí včelári, ktorí svoje úle sťahovali na juh do oblasti Kosmaj, majú priemerne do 8 kg agátového medu a najhoršie sú na tom tí, ktorí nechali svoje úle v Srieme. Pre domáci trh však bude medu dostatok, ceny sa pohybujú okolo 900 dinárov, niekde dokonca aj 1000. Včelári teraz nádej vkladajú do slnečnice, ktorá čoskoro začne kvitnúť. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič pricestoval do Belehradu a hneď sa dal testovať na koronavírus, vyhlásil jeho PR tím. Okrem Djokoviča bola testovaná aj celá jeho rodina a jeho tím a o výsledkoch budú verejne informovať. Bulharský tenista Grigor Dimitrov včera oznámil, že je pozitívny na COVID-19, preto sa muselo zrušiť finále Adria turnaja v Zadre. Po zrušení turnaja sa nechalo testovať aj ďalších 22 osôb, ktoré boli v kontakte s bulharským tenistom a tri testy boli pozitívne. Ide o chorvátskeho tenistu Bornu Čoriča, kondičného trénera Novaka Djokoviča Marka Panikiniho a trénera Grigora Dimitriova Kristiana Grocha. V utorok môžeme očakávať premenlivé počasie, málo slnečných lúčov, veľa oblakov a do obeda bude aj slabo poprchať. Teploty od 19 do 24 stupňov a vietor pocítime zo severu a severozápadu. Na záver blahoželáme k meninám dnes a zajtra štyrom menám. Dnes oslavuje Paulína a Maruša, zajtra menovci Zeno, Zena. Televízne správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.